tak si za kamerou vidieť taký vysviatý. To budem sviať. Takže WhatsApp, vítam vás pri ešte novom videjku. V dnešnom videu si ukážeme, ako urobiť najlepšiu praženicu. Ideme si ukázať proste, ako to má robiť, lebo veľa ľudí proste nevie spraviť praženicu a potom ju to neviete ani zjesť a nám prestanú chutiť vajca, hej, že to je proste katastrofa, ak ľudia robia praženicu. Takže ideme si spraviť, takže vajca, mozzarelky, hej, strava, mäso a k tomuto neviem, či sa má byť kadrovať. Toto neviem riešiť. Takže vyberiete si vajka, takže tak. Keďže je kameraman v deficite kalorickom, mu nedáme tak veľa masla. Zoberieme si takúto pikerskú váhu. Čo zase? By som dal takých 20 gramov, lebo budeme robiť z 10 vajec. Takže dáme to sem. Masielko si treba najprv nahriať, hej. Máme na 9, alebo tak, dal by som, že na 8. By sa nepovedalo. Potom ešte jednu vec vám chcem ukázať. Ja mám veľa praktík za sebou, čo sa týka robenia praženice. Takže tak, že by ste vedeli, hej. Pripravíme si surovinky zatiaľ. Takže 2 mozzarely. Dáme si aj paradajky. Inak ja neviem zeleninu, hej, to len kvôli kameramanovi som kúpil teraz paradajky, lebo proste chcel zeleninu. Ale ja mám piči zeleninu. Čo na to hovorí, že neviem zeleninu? Horáško, je to tvoj výber. Je to tvoja voľba. Dneska je tak prvýkrát, čo od teba odídem triezvy. Aby si ma vedel. Fú, tak toto je veľký... Veľký milník, ne? Toto je inak milník ako. Takže tak, nech to je všade to maslo. No. Teraz môžeme dávať vajka. S jednou rukou to ešte neviem rozbíjať, nie som taký profík. Inak, kto by nevedel, tak praženica, keď máte viac vajec, tak sa ťažšie robí, lebo potom je taká, že sa vám rýchlo prilepí. Takže je ľahšie robiť praženicu, napríklad, že z 3 vajec, jak z 10, hej. Lebo to musíte to proste rýchlo miešať. Dúfam, že mi tu nespadne nejaká škrupina skúrená. Škrupinka, originál. Tak to kasne vyzerá, počkaj, zapalíme. Či je treba? Trošku sa tu Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prst si zabil, kámo. Dobre, teraz podstatná vec. Musíte tu strašne rýchlo začať miešať. Hneď od začiatku. Furt takto to musíte rýchlo miešať, hej. Toto je najpodstatnejšie. Akože úplne, že ideálka by bola to rozmixovať normálne, že s mixerom nejakej misky a potom tú misku vydať na pánvicu, ale nemám mixer, to je jedna vec. Takto keď to máme, teraz už len, proste furt to musíte miešať, hej. Lebo potom sa vám to prilepí a potom to je proste hnusné. Proste hnusné prilepené tvrdé vajce. Takže už sa nám to pomaličky formuje. Treba to tak dávať preč, zo spodu. Čiže aký vyrobím, no aj pre 20 ľudí, to vyzerá. A to sú len 2 športovci. Over. Profi športovec, atletár. Robiť praženicu, to je moja parketa. Dobre, takže takto teraz vypneme, hej. Dôležité je správne vypnúť a teraz som dal preč. Kvôli tomu, aby sa to prestalo lepiť. Pozeraj, jak to vyzerá. Jak pomazanočka. Úplná nádhera, trvalo to koľko? 4 minúty? Možno 5 max. Dobre, maximálne 5 minút, ale za 5 minút máte, že top tier praženicu. Dáme to tu. Teraz, keďže ja neviem, akože paradajky sa majú umývať, ne? Asi, alebo by sme ich umýť. Keď to krásne umývaš. Tak to umývaš. To je taký úsmev, že? To je taký, že... Chrobkavočky, je? Vidíte, treba mi denko, či netreba, povedzte mi vy. Ja nechápem, komu treba denko, keď režeš. Mne. Ale na čo? Ja, bratu, Ja pozri, jak sa to dá krásne spraviť. Keď, akože na polku, hej, keby to chcem ešte viac, že ešte tu rezať na neviem na nejaké platky, tá musí mať denko, ale inak vidíte. Dá sa aj tak. Dôležitá vec. Ja mám strašne rád, že rážny chlieb, tiež rážny chlieb. Ja si dám bez chleba asi, bro. To fakt? Asi, hej. Fú, tak to kalórií, ani jeden nechceš, však jeden má, pozerajte, jeden má, že 117 kalórií.
Kámo, jeden chlieb má 117 kalórií, že tu predýchaš. Musíš ochutnať s rážnym chlebom. No dobre. Ja si dám 3, lebo ja som lifetime bulk, hej. Váženie sa 4 zo 40 vajec, tak to vyzerá, keby to zo 40 vajec bolo, že to je obrovské more. Na tej panovici. Takže ideme na to. Ty kokot. Strašne dobrá praženica. Už teraz to vidím. Úplne jednočka. Natierka proste. Jak kuchárky v škole, vieš. Tovar. A teraz veľmi dôležitá časť. Koreniny. Takzvané seasoning. Takže máme tu papriku, mletú, sladkú. Kúpil som, že taký normálny cesnák, nezvykne ho tam dávať, ale ideme to vyskúšať. Toto tu, sušené paradajky, bazálkovú. A ešte tu mám, že bazálku. A ešte tu mám, že soľ. A ešte to mám, že koreniel. Začneme to s korením. Ďalej soľ. Odporúčam himalajskú. Musíte mať sodík vo svalíkoch, lebo potom máte krče. Hej, a neviete fungovať, takže soľ sa nebojte sa soliť, hej. Ty v deficite ešte dvakrát toľko je to, idete pre teba podstatná soľ. Tak. Teraz bazálka, veľmi dobrá vec ku mozzarelle a ku paradajkám. Takže môžeme to reálne dať aj také, že na paradajky a na mozzarelku, len tak, hej, že lajtík. Potom bazálku máme aj tu v tých sušených paradajkách. Tak, sušené paradajčky. To vyzerá jak šiška. Jede na to. Aj bože, dobre. Takže tak. Šišku nechceme. To je taký sak. Dobre, takže mali by sme koreniny, no a ešte ten, ideme vyskúšať ten granulovaný cesnak. Toho dáme akože malinko, lebo je to veľmi také, že aromatické. To len fakt, že malo, to ani by tam ani poriadne nemalo byť, hej. No a vyzerá to takto, akože raňajky. Ideš tu? Takže umiešame si trošku koreníky. Úplne jednoduchá praženica, nikto takú nezrobí, len ja. Tak si dáte, keď chcete, asi natriete na chlebík. Takto, hej? No, že by ste vedeli, úplne, že top. Výborná. Mozzarellka. Dobre to je, kámo, fakt. Mimo kamery si hovorím vážne, že to je dobré. Je to proste nenormálne, to je nenormálne. Každý deň to jem a top, nikdy ma to neomrzí. Musíte to vedieť spraviť. A v tom prípade to môžete jesť každý deň. Takže tak. Ideme dať first try. To máš na chlebík, hej? Ako nemusíš to, len ja som pičovinu spravil zo zjemu, že dám sa na chlebík, ak... To bolo zo zjebu, ja si myslím, že to je taký tvoj rituál, bro. Nie, čo si? Len ten chleb má akože prekvapil konzistenciou, by som povedal. Nemá nejako definovať, nie je že zlý, ale nečakal som to. Ale dobre, ne? Tak hlavne 1 hodina, ja som od rána nič nejedol, vieš, že... Ani ja inak. To sú moje raňajky. Som si čakal, aký príde. Vážne? Neviem. Dáme špička. Takže Čo by tak. som si k tomu dodal? Takže, najedli sme sa. Čo hovorí kameraman, aké to bolo? Bolo to špičkové, bolo to vyživné, bolo to fajné. Koľko kalórií si mal ty? Ja som mal 800. 800. Ja tým, že som mal 2 chleby viacej, tak som mal, že 1000. Ale proste bolo to, že super, vyživné, veľmi dobré. Hodnotím sám seba, že bolo to vo biči. A by to chcel takú, že kalu na hlavnej. No okej. Čo na to hovorí kameraman? Môžeme si pri jebinke jednu kavičku na hlavnej. Kavičku na hlavnej by som si dal. A kde pôjdeme? Máme 13:42, mali sme teraz raňajky, lenže by ste vedeli, hej, že ja som na neho čakal. A ideme si priebať kavičku, takzvanú potýkateľskú. Ďalšie video, neviem kedy bude, ale niečo príde, hej. Ale aby sme sa si zbylo, že doma iba prezreli, rýchlo sprchovať, tak budem som doplnený ako kokos, Braško. Dobre, že pohode, a môžeš sa aj tu. Ale to, aj tak vezmem si dačo vyvedol na Ja seba. ti dám veci. Ti dáme si. Ja ti dám. Ale ja vám to dám. Ja som doma, však ja vám to dám.
Dobre, takže ide sa osprchovať aj kameraman. Dobre. Takže tak. Kde sme si sadli? Do Frontesky. A čo si ideš dať? Ja, tá klasika, podnikateľské preso, bez mlieka, bez cukru Áno, a k tomu si priebem jednu nechladenú citronovú romerku. tak to má byť. OK, a ty čo si dáš? Presko, tiež. Krásny letný deň v Košiciach na Hlavnej, však. Tak. To miesko. Došla nám kavička a romerka nesycená. Až tak, takže s touto kavičkou podnikateľskou. A to len ty máš podnikateľské, nie? To je také, hej, že malá, ty si zebral veľké. Tu by som možno že ukončil aj toto video. Ideme si dať proste kavičku, ideme si posedieť a to by bolo asi všetko z dnešného videa. Takže keď sa vám páčilo, dislike si poprosím, hejterský komentár mi môžete napísať. A teraz všetko, takže díky, že ste sledovali a vidíme sa pri ďalšom videjku. Na zdraví. Tomu ver. Takže tak, Košice je veselo proste.